Keď niekomu poviem, že študujem na fitke, pozrejú na mňa s obdivom a s rešpektom. Najcennejšie, čo mi táto fakulta dala, bolo, že sa nesmiem nikdy zastaviť, musím na sebe pracovať a nesmiem sa báť žiadnej prekážky. Už počas štúdia som získal možnosť pracovať na vlastných projektoch, rozvíjať vlastné nápady, to mi príde úplne úžasné. Robíme tu množstvo projektov, ktoré sa skutočne využívajú v praxi. Stretol som tu veľmi veľa zaujímavých ľudí, či už ako pedagógov alebo mojich spolužiakov. Mám kontakty, dobré kontakty. Veľmi ma teší, že škola podporuje dievčatá a ja osobne sa tu cítim veľmi dobre. Štúdium na tejto fakulte mi zmenilo život, ja som na nej ostal prednášať a budem sa snažiť ho zmeniť aj vám.